Stanislav Lúhový, narodený v roku 1948 v Púchove. V roku 1967 ukončil štúdium na Priemyselnej technickej škole v Pruskom. V polovici 70. rokoch absolvoval ľudovú školu umenia v Žiline, odbor kresba, malba. Olejo malbe sa výlučne venuje až dodnes. Zaujímavý je spôsob jeho tvorby. Zväčša maluje prstami, prípadne modeluje priamo farbou stuby a až nakoniec používa štetec. Čo sa týka žánrového zamerania, prevládajú kvetinové zátišia, najmä rúže, ku ktorým má osobitý vzťah. Maluje tiež zátišia s ovocím a krajinky v ostatnom období aj figurálne motívy a akty. Všetky jeho obrazy sú odrazom fauvisticko-expresionistického vnímania sveta. On sám sa radí medzi moderných výtvarníkov dnešnej doby, pretože moderná vo výtvarnom umení ho ovplyvňuje od samých začiatkov jeho tvorby. Snom autora je figurálna tvorba. Patrí medzi najaktívnejších členov štúdia výtvarníkov, ktoré pracuje pri Kisuckom kultúrnom stredisku v Čadci. Každoročne sa zapája do regionálnych, krajských a celoslovenských súťažných výstav výtvarné spektruma žena a kvet, na ktorých získal veľa ocenení vystavoval v Čadci, vo v, v Kisúckom novom meste, v Kaštieli, Radoli, v Turzovke a v Humenom. Žije a tvorí v Kisúckom novom meste.